Nedeľná plocha dráha mala aj slávnostný nádych. Išlo totiž o jubilejnú 300 plochu dráhu v histórii Žarnovice. Čiste náhodou to vyšlo na finálové preteky Európskeho pohára do 19 rokov. 19 jazdcov z celej Európy si Žarnovici zmerali sily. Slovensko malo len jedného jazdca. Našich vlastne štartoval David Pacalaj, ktorý sa kvalifikoval ešte v piatok v semifinále v Pardubiciach do dnešného finále a dnes mu preteky veľmi nesadli. Bola tam určite aj smola, alebo minimálne v tej prvej jazde mohol byť kľudne druhý, bol na druhom mieste, hej, takže mohol mať tých bodov viac. Mal 4 body, musíme to brať, že je to dosť už silná konkurencia jazdcov, Švédsko, Dánsko, Polsko, to sú veľmoci súčasné. Takže aj tie 4 body určite nie sú na zahodenie, ale myslím, že David ešte môže ísť tento šampionát dvakrát, takže môže si to určite polepšiť. Sme to doladili ako tak na poslednú jazdu. Tak som sa všetky trápil a nebolo to dobré. Aj keď sa tieto preteky hodne padalo, nikdy sa nikomu nič nestalo. Mladí chlapci majú čo ešte trénovať, ale aspoň diváci videli dravé preteky. Keďže išlo o finále a jubilejnú plochu dráhu v Žarnovici, preteky navštívil samotný prezident FIM Europe Martin de Graaf. The stadium is very nice, wide enough. Veľmi sa mi páči váš štadión, perfektné zázemie pre divákov, hlavne tribúny, ktoré nie sú bežné všade vo svete. A som spokojný s dnešným priebehom pretekov. V tomto šampionáte sa darilo Dánovi, Rusovi a Čechovi, ktorí sa postavili na stupne víťazov. Kým Dán, Matt Hansen s 13 bodmi to mal jasné, skončil na 3. mieste, Rus Evgenij Sajdulin a Čech Jan Kviech zhodne so 14 bodmi si museli dať ešte záverečnú rozjazdu. No hneď v prvom kole takto podrazil Sajdulin Kviecha. Janovi sa síce nič nestalo, ale emócie urobili svoje a vyzeralo to aj na pestnú výmenu názorov. No nakoniec organizátori spor urovnali, pridelili body Janovi a títo súperi si nakoniec ešte v ten deň podali dvakrát ruky. Víťazom v finále Európskeho pohára do 19 rokov v Žarnovici sa nakoniec stal Čech Jan Kviech. Tak on vlastne to tam pre mňa poslal, nečekal som to, že by takhle prasácky to tam poslal, no ja som měl teďka zranění, vlastně měl jsem vykloubený klíček, tak jsem na to spadnul a ty emoce a to všechno, to ve mě bouchlo. Keďže sa jednalo o takýto význačný ročník Žarnovickej plochej dráhy, pri tejto príležitosti vydalo mesto v spolupráci so Speedway klubom knižnú publikáciu z pera historika Jozefa Treščáka, ktorá mapuje vo fotografiách a textoch práve spomínaných 300 podujatí na Žarnovickom ovále. No a sezóna ešte nekončí. Tento mesiac fanúšikov čaká tradičná zlatá prilba, začiatkom septembra pohár priateľstva a koncom septembra ešte majstrovstvá Českej republiky juniorov družstiev.